Ahojte všetci, ja vás vítam u dnešného videa a v dnešnom videu tu máme veľmi očakávané video a video, na ktoré som sa tešila celý rok a máme tu glow up. Toto bude také výnimočný glow up, pretože majú tu prísť pre mňa také jemné zmeny, na ktoré sa veľmi teším. Každopádne bude to také, že už na prelome 14-15 rokov, pretože mi bude 15 za mesiac a to už je celkom ideálny vek, keď môžem už niečo so sebou robiť, keď už začnem si robiť také tie prvé zmeny. Čo sa týka mňa, pôjdem do 9. a už by sa to tam slušilo tak trošku sa refreshnúť. Či už fyzicky alebo psychicky sa trošku tak vypnúť, refreshnúť sa, aby som na budúci rok nabrala sily a aby to všetko vyšlo perfektne. Pretože budúci rok je pre mňa veľmi dôležitý a preto teraz musím čo maximálne si to užiť, maximálne vypnúť, aby som potom mohla naštartovať naplno. Takže čo v dnešnom videu budem robiť, to za prvé si dám prepichnúť dierku, druhú. To tady ešte uvidím, že či budem mať jednu alebo dve, to sa ešte potom rozhodnem. Potom si dám nafarbiť s tužidlom ružové vlasy. Vy viete, tí, ktorí ma sledujú dlhšie, že celé to som si dávala tužidlom. Aj na Instagrame mám stále fotky. Tak toho si uvidím, že či si to tam dám tak akože melír, alebo či si to tam tak dám ako minule. To ešte uvidím. Ďalšia vec, ktorú chcem spraviť, je to, že si dám na seba gelové nechty. Teraz mám nalakované a oni sú už dosť také ošúpané, takže úplne nie, ale si potom dám gelové nechty. Čo sa týka tiež ešte výzoru, tak určite obočie si nejako upravím. A tak, takže to by sa takto výzorovo malo. A potom to je ohľadom výzoru. Budem si kupovať nové oblečenie, nové veci. Pretriednem si zošity, urobím si poriadok v izbe. Akože je poriadok, ale ešte trošku to tak upratať, aby to učenie bolo odložené tak, aby som si to na budúci rok vedela vytiahnuť a zapakovať si to. A potom ďalej určite takú nejakú relaxing day si spravím. Takže napríklad skincare si spravím, nejakú kúpeľ, proste nejakú s bombou do kúpela. To je veľmi super, tam si zrelaxujem, vypnem a začnem v lete od začiatku, takže tak. A glow up je aj to, že prichádzajú na leto nové veci a nové veci som si pokúpila. Dneska som bola totiž shoppingovať na leto a to sú vlastne o tom veci. Akože prvé letné veci, ktoré som kupovala, to ste mali vidieť v haule, ale toto sú také ďalšie veci a nie je tu len oblečenie, takže aj to sa môže rádať za zmenu, že zmením si nejaké, že si pridám nejaké nové oblečenie, nejaké na líčenie, nejaký make-up, nejakú skincare, takže to vám za chvíľku všetko ukážem. A ďalšia vec, ktorú by som vám chcela ukázať, je, čo plánujem čítať celé to, pretože kto nevie, tak ja rada čítam, na YouTube je aj booktour, že to nevidel, tak si to ešte pozrieť. A takže keďže ja rada čítam a chcela by som vám dať nejaké tipy na knižky, tak čo plánujem celé to čítať je prvá vec a to je Twilight Saga. Dávala som Reels a na TikTok som dávala haul týchto knížek, takže kto nevidia, tak si to pozrite. Prvá knižka chýba, pretože tu aktuálne čítam, takže tú knižku, ktorú aktuálne čítam, tu plánujem čítať možno až do leta a potom uvidím, aké časti si ďalej prečítam počas leta. A ďalej tu mám tieto dve knižky. Toto som si špeciálne nechávala na leto, pretože ten obal je letný a mohlo by byť to aj vnútri také letné. A ďalšiu knižku, ktorú tu mám, je Max von Hout, alebo teda Zachráň ma, a to som si tiež kupovala vtedy, keď som robila ten haul, takže ten haul si určite pozrite, nájdete ho na TikToku alebo na Instagrame, kde ma môžete sledovať, kto ma ešte nesleduje. A to sú také knižky, ktoré si na 100% chcem prečítať, ale ešte v knižnici mám nejaké také knižky neprečítané,
ktoré keď nebudem mať cez leto čo robiť, tak si ich prečítam. Ukázať hau, čo som si kúpila. Takže asi by som najprv oblečenie, pretože to je také, že oblečenie. A mám tu teda tri kusky, dve sú šaty a jedna je sukňa. Try-on asi nespravím, akože viem, že by vás to zaujímalo, že som to robila aj minule, ale mne sa teraz prezliekať naozaj nechce. Takže ako prvú vec tu mám túto sukňu zo Sinsei. Tieto veci sú zo Sinsei. Toto sukňa sa hodí všetkému, nejakú topu alebo tak. A mi sa mi páči, už dlho som zaháňala takúto sukňu tohto typu. Takže som rada, že som ju teda zohnala, alebo teda, že ju mamka objavila, takže ďakujem mami. A ďalej, vec, ktorú tu mám, sú takéto šaty. Ja som teraz aktuálne na šatoch celkom rada. A veľmi som si obľúbila nosenie šiat. Minule som si kupovala tie kvetinkové a to je naprosto milujem, to je vždy a všade nosím. Takže teraz som sa povedala, že potrebujem ešte nejaké šatičky na leto a že tieto sú úplne peknúčké. Mám ešte iné šaty a oni sú to takéto obtiahnuté. A už dlho som akože zaňala tieto šaty, takéto nejaké šaty. Takže oni nie sú konkrétne len na leto, ale oni sa dajú aj v nejakom inom období si dať a máte pekné šaty. Takže. A potom som si ešte kúpila kabelku. Tým šatom je úplne ideálne. Hej? Kabelky vnútra je takáto. Ja som to teda akože úplne ani nepozerala, ale vyzerá mi v pohode. Hej? To je taký menší vašok. A je to taká pekná bieločká kabelka, takže akože nevýhoda, že pokiaľ bude špinavá, ale to nevadí, potrebovala. Ja som ešte zapla, že som si ešte kúpila tieto náušnice. Sa mi páčili, tak no. Klasické letné veci, ktoré je to letné, hej, ale som to potrebovala aj kvôli kozmetike, aj dlho som si to chcela kúpiť, takže tak. Takže ako prvú vec, ktorú tu mám, je deodorant. Do tašky vždy sa šikne a ja mám melónov, ja mám to ovocné, ale toto je tiež také jemnúčké, takže perfektne. Hej, zo mňa si neberte príklad, ale chcela som to skúsiť už dlho, hej. A som zvedavá, jak to chytí a bojím sa toho, ale tak videla som u jednej baby, jak si robí obočie. A tak som skúsila si to zobrať. A tak, takže je to farba na obočie a dúfam, že mi to do konca leta zíde. Pokiaľ nie, tak poďme to ani taký problém tým nebude, pretože všetci sa meníme. Akože my sme ešte taká trieda, že nechodíme úplne v extrémoch. To znamená, že nikto v triede úplne nemá nafarbené vlasy, ani proste, akože sú, čo sú emo, alebo čo majú taký emo štýl, ale nikto nechodí taký úplne, že by prehnane chodil. A preto sa bojím, že aby to zišlo dokonca, ale je to bledá, je to svetlo hnedá. Takže kebyže som to mala tak trošku, tak by to podľa mňa ani nevadilo. Ďalšia vec, ktorú som si kúpila, je toto SPF. Ja som to videla u inej baby vo videu a že je to dobré. Je to vlastne sérum, ktoré chráni proti UV žiareniu. Má UV faktor 50, čo je najviac chráni. A pre tento teplom to je vhodné. Ja som pozerala, že či to neuslovuje niečo, že čo nie je úplne... Nie je tu žiadne napísané, že by to bolo nejako na citlivú pleť nevhodné, alebo také, tak toto vyzerá. Je to z vitamínu C ešte, a kto by nevedel, tak je to od Garnier.
Ďalej veci, ktoré tu mám, som si chcela kúpiť už strašne dlho. Že aj z toho dôvodu, že som to potrebovala a jo, takže ďalšia vec je taká obyčajná a je to vlastne korektor. Ja som to videla u spolužiačky a je to celkom dobré krylo. Takže som si ho kúpila aj ja. Ja mám teda stále teraz ten korektor od Essence. Tento mi príde taký tuhý, tento mi príde taký viacej rozdierateľný. Ďalšia vec, ktorú som si kúpila, je táto ceruska od NYXu. Tu mám je tento pudel. A že je tu zrkadielko. Ďalšia vec, ktorú som si želala strašne dlho a veľmi dlho som si nešporila, pretože je to strašne drahé. Akože je to najlepšia maskara, ale je strašne drahá, ale tak pre kvalitu čokoľvek. A tak, takže som si kúpila túto Sky High maskaru a je vodieľná, čo je na leto ideálne. Je 9 hodín večer a ja si idem spraviť prvý glow up a to je, že si spravím takú skincare, že to bude zároveň také kozmetické a si trošku upravím obočie a k tomu obočiu ste mohli vidieť, že som si kúpila, a to je bleda, je to najlepšia hnedá, ako tam mali. Závisí, že ako dlho to tam necháte, že keď keď tam minútu, 3 až 5, alebo 3 minúty, mi to stačí a uvidím a bojím sa trošku. Takže tak, ja spravím ešte potom tú skincare, ale idem vám toto ukázať, čo táto krabička obsahuje, pretože... Takže krabička obsahuje tieto 3 veci, perioxid, farbu a takýto štetec. Ešte raz upozorňujem, že neberte si zo mňa príklad. Ja to len skúšam a keby to nevyšlo, tak si to okamžite dám dole. A toto je výsledok. Mne to chytilo trošku silnejšie, takže som si to musela ešte trošku vydrhnúť, ale potom to bolo fakt super. Dneska to ideme dať. Dneska si idem spraviť druhú dierku. Ale veľmi sa teším, že už konečne to budem mať aj a jednu vec, ktorú akože chcem od malička, pretože som to od malička videla o mojich sesterniciach starších a ja som im tam vždy závidela, takže teraz som už konečne na rade ja. A teraz to konečne budem mať aj a. Ideme si spraviť Get Ready With Me. Môj hlas nehlasujem. Dneska je opäť tiež tak prší, jak minulé predošlé 2 dní. Za sebou a dopadlo to takto. Ja sa z toho veľmi teším, pretože je to splnený sen. A konečne to mám. Potom ešte na záver videa vám dám odpovede na vaše otázky, ktoré ste sa vám mohli pýtať, takže tak. Ahojte, takže máme tu posledný záber tohto videa a to je otázky na ohľadom moje prepichnuté ucha. Mne proste prišlo, že veľa youtuberov to ani nerobí a za to som sa rozhodla urobiť ja
že ste sa ma mohli spýtať na otázky ohľadom prepichnutia a aj druhej dierky. A dneska alebo teraz si ideme na ne zodpovedať. Nazbierali ste ich tu celkom dosť, niektoré boli podobné. Že máme tu pár otázok a ideme si na ne zodpovedať. Bojíš sa toho prepichnutia? Či som sa bala prepichnutia? Ja som sa ho nebala, pretože som to chcela už hrozne dlho a vlastne som sa tešila. A ďalší dôvod, prečo som sa nebala, bol ten, že mne keď sa nastreľovali tieto klasické náušnice, tak som mala 6 rokov a ja si toho všetko pamätám, lebo ja som si pamätala, jak to prebiehalo a tu bolesť, nebolelo to, ale som si všetko pamätala z toho obdobia, keď som mala 6 a tak som vedela, že sa nemám čoho báť, pretože som si to teda pamätala a náušnicou som už starala hrozne dlho, už som si to predstavovala, čo všetko a ak to všetko bude prebiehať, takže nie, báť som sa nebála. Koľko mi je rokov? Bude mi 15. Viem, že takých 14-15 je taký ideálny vek, pretože dávam niektoré štvrtáčky, niektoré baby poznám, čo si ako štvrtáčky dajú napichnúť. A to by som už akože úplne neakceptovala, že proste, že štvrtáčky, piatačky s prepichnutými ušami. Takže to som akože tak, že ale ja si myslím, že tento vek je taký ideálny. Nie, že by som aj v tých veku nechcela, ja som chcela, mne tedy akože ani nedovolili, ale potom som si uvedomila, že je úplne akože najideálnejšie. Vidíte, že je to moc skoro a toto je naozaj taký ideálny vek, od koľkých by som si to povolila, alebo od koľkých by som povolila si dávať. Boli tu dve otázky, také podobné, a to je, že prečo si sa rozhodla si dať prepichnúť druhú dierku a prečo si sa rozhodla prepichnúť i druhú. A ja som bola od malička v tom, lebo moje sestrnice mali prepichnuté, ja som to u nich videla a mne sa to veľmi páčilo, ja som od malička proste, že raz by som chcela mať ako oni a by som na ne ako trošku žiarila, alebo nežiarila, ale chcela som byť ako oni, tak to vzniklo, že som to u nich videla. Potom som to videla aj vo Violete. Keď kto nevie, tak vo Violete Ludmila v 3. sérii. Ona mala pripichnuté, mala krúžky a tam som si povedala, že ja chcem mať ako ona a sa mi to splnilo. Že tak. Ako sa treba o to starať? Starenie tejto dierky je celkom jednoduché, stačí, keď máte taký roztok. Ono to je vo množších baleniach, vo inakších baleniach, ale keď si budete každý deň potierať a trošku pohybete tú náušnicou, tak sa vám to bude pekne hojiť. Alebo trošku pohybe, no trošku pokrúti, keď sa s tým pokrúti, natrie to vodičko, tak by sa malo hojiť a naozaj o to nie je také strašné sa starať, lebo nie je to také komplikované sa to starať, stačí len tá vodička a trošku potočiť a to je všetko. A ešte som zabudla, že teraz sa 3 týždne budem môcť namočiť do bazéna alebo tak, akože viem, že leto, čo nevyzerá, že leto, ale som sa rozhodla pre prepichnutie, takže 3 týždne sa mi to bude hojiť. A tie 3 týždne sa nesmiem ani kúpať. Lebo nesmiem si to namočiť v nejakom bazéne alebo tak. Bolelo to? To nebolelo. Ono to bolo skôr také kopnutie. A potom to ako keby tak zmeravé, lebo tak som to cítila také teplo. Alebo že teplo som cítila a trošku to občas kopkalo. Lebo takže to pracovalo, jak si moje telo zvyká na tú náušnicu, a to tak ako keby kopkalo. Neviem koľko potom, 3 hodiny alebo 4 potom. A už to tak prestalo bolieť a nebolelo to, ono to proste len koplo, ale to je vážne jemná bolesť, to nebolí. Aký bol priebeh? No, to vám môžem povedať, že najprv sa mi očistilo to ucho, má takú batičku, s tým sa očistilo ucho. Potom sa fixka odnačila, kde je tá dierka, kde ju chcem dať. Ona, ktorá to nastrelovala, presne mi to dala.
môžete vidieť, že je to presne tak, ani blízko, ani ďaleko, ja som to presne takto chcela. A ona to zrejme vedela, takže tak. A potom to, samozrejme, vybrala som si nočnicu, ktorú mi potom nastrelila, ako s takým tým strojčekom. A potom mi to vyčistila tiež takou istou vodičkou a potom som bola hotová. Od 1 do 10, ak to bolelo. Ja by som povedala, že 3, pretože to tak ani nebolelo. Ono to skôr tak napálilo a trošku poštípkávalo. Nie veľmi, ale trošku jemne. Je to tvoje rozhodnutie, tvojich rodičov rozhodnutie. Mne to rodičia dovolili za to, že bolo vysečenie a že už mám na to vek. Taký ideálnejší vek na to a tak.